následující den jsme se sešli opět na místě, kde včera málem došlo k tragédii. Na místě je Standa, který nejen vše viděl, ale hlavně svým telefonem pomohl policii, aby se včas dostala na místo a tě zachránila. Takže Stando, já tě zdravím a popiš nám, co se tady stalo včera. No, bol to pán, ktorý držal dieťa, asi v takej úrovni, stal na tomto schodíku, no a naťahoval sa ako na túto stranu smerom na koľaje. No a pritom ešte mlátil dievča, ktoré tu mal pri sebe, ktoré kľačalo. Po príchode, ak som prišiel sem, tak dievča uteklo ako na vlakovú stanicu, na vlakové nadráží. A smerom, jak je vlakové nadráží, kde je 360, kde je 360, pod tým je 6 a niekde, kde je perón, kde za to bielou čarou, tam ju kopal na zemi, a pri ktorom mal dieťa. A ona mu hovorila, že by proste od neho odišiel preč, že by jej dal pokoj. A proste ja som vyhol telefón, zavolal som policajtov. Dobrá chvíľa, že čím skôr prišli. Môžem veľmi poďakovať ako policajtom. No a on proste asi ušiel preč, sa zdekoval. A ona v tej chvíli si ľahla na koľaj a ešte sa upravovala, že by ešte presne ležela na koľaji. No. Takhle, Stando, já se tě zeptám. Ty jsi nám včera popisoval, že do té ženy i kopal. No, kopal do ní. A to žena ležela nebo stála, nebo jak to probíhalo? Ona ležela na zemi ako, no. Ale teda do ní kopal. No, kopal. A když se lehal na ty kole, to působilo dojme, jako že by chtěla spáchat sebevraždu? No, tak ona hlavu ako zatylek mala ako na tej druhej koľaji, no. Ešte sa pripravovala presne ešte na ten vlak, išiel, ako vlak bol vyslaný, mal príchod na dráže a policajti asi buď zastavili, buď na vedľajšie ako na vedľajšej stanici asi zastavili vlak, lebo vtedy nezastavil tu žiadny vlak, nič. Tak a ta policie po tom zavolání přijela jak rychle? No v priebehu 3 minút, do 3 minút bolo 4 hľadky prišli hneď, no. Hneď ho začali hľadať a potom hneď volali a sme ho hľadali po celom na dráži s policajtami. Dobře, děkujeme ti moc.